Čaute YouTubáci a vítajte u ďalšieho videa. No tak a poďme si spraviť rumovú babovku. Ako len tak som zhalúzel, že či taká babovka vlastne existuje. A predstavte si, našiel som recept. Takže čo budeme na to potrebovať, si pozrite teraz. Áno. Je to vážne super, to ako, že našiel som len tak, zo srandy som to dal. No, už som si pripravil suroviny, vajíčka som si rozbil, celé vlastne cukor som si tam dal aj s tým vanilkovým. No a máme to vymiešať do peny. Takže poďme na to. Tak to by sme mali, a inak vyzerá to, že toho bude dosť, tak možno spravím dve babovky, lebo ja mám tu malú formu na babovku a toto je asi vlastne recept na tú väčšiu, čo sa používa, čo to odklopíte a môžete si vymieňať na. Takže možno spravím dve a dáme tam ten rum a ten olej a trošku premiešam. Tak. Inak som zvedavý na tú chuť, že v živote som nerobil rumovú babovku. A ten práškový cukor si zmiešam v múke, ako s múkou odskonanej. Je to lepšie. Tak to aspoň. Inak to bolo tam písané, že to cesto má byť tekutejšie, takže uvidíme. A vyzerá to fakt ako, že spravím dve babovky. Takže to tam sypem a zamiešam ako. Tak vážne je dosť tekuté. Ale čo som to chcel? Neboli tam písané hrozienka, ale ja mám naložené v rume hrozienka. Tak ich tam trošku dám, nemusíte, hej. Ale ja ich tam tentokrát dám, aj keď tam neboli písané. Preto som ich nedával aj do toho, čo potrebujete. Tak. Zobrať hrozienok. No a keď to je také tekuté, to by som mohol aj mám vidličkou trošku pomiešať. Vážne, fakt dosť tekuté, som zvedavý na to. A zatiaľ rúru som si dal vyhriať na 180 a aj budeme piec na 180. Tak. No vyzerá to, že polku som tam dal. Neviem, nie som si istý, že či to mám ešte zaliať, ale podľa mňa to vystupne, tak ja som to aspoň takto, nech to vidíte. No takto. To dám na polovičku a dám to piecť aj na 180, takže uvidíme sa, keď to bude upečené. Tak YouTubeáci, áno, máme to hotové, jak to. Dobre, že som to tam nedal celé, inak by mi to asi vytieklo. Ale ak mi to pekne je taká keby rúža, hej, toto teraz vyzerá. Ale poďme to vyklopiť, inak pikol som to tak 3/4 hodinu. No nádhera.
bál som sa toho, ty kokso, tá bude mekučka. Trošku opotrieme a posypeme cukrom. Tak. Napäť. Pocukrujeme. Ideme sa cukrovať. A mali by sme to rozkrojiť. Ako, skôr by som to nechal vychladnúť ešte. Ale mne sa nechce čakať a vám určite tiež nie. Tak, rozkrojíme to. No nádhera. Krásne to je. Vonia tak rumovo. No a poďme vyskúšať. O, ošlo horúce. No. Výborné. Takže ja si idem spraviť ešte tú druhú, z tej druhej polovice. A vám ďakujem za to, že a sledujete, že sa vám páčia moje videá a že hlavne, že zdieľate moje videá, to je pre mňa veľmi dôležité a ak ste tu noví, nezabudnite dať odber. Ďakujem vám, YouTubeáci, a vidíme sa pri ďalšom videu.